Skalica je mestom mnohých stavebných a kultúrnych pamiatok. Miesto, kde sa už mnohokrát reštaurátorsky zachraňovali vzácne umelecké artefakty. Je preto príznačné, že si naše mesto ako miesto svojho 17. medzinárodného seminára o reštaurovaní vybrala Komora reštaurátorov Slovenska. V úvode podujatia zaznela prednáška o pamiatkach kultúrnej oblasti Záhoria s akcentom na naše mesto. Skalice sa týkala aj prednáška o zachovaných prvkoch a fragmentoch barokového mobiliáru lekárne bývalého kláštora Milosrdných bratov. Výstupom tohto medzinárodného seminára je obsiahly zborník prednášok. Okrem spomínaných tém týkajúcich sa Skalice, možno zaujmú aj ďalšie, obsahujúce informácie o kaplnke svätej Margity v Kopčanoch, záchrane kožených tapiet čínskej sály v Holíckom kaštieli, či viacero prednášok o reštaurovaní a záchrane umeleckých hodnôt v Šaštíne. Mimoriadne textovo i obrazovo bohatý zborník záujemcovia nájdú v Skalickej mestskej knižnici.